Ahojte, v tomto videu si ukážeme ďalšiu pozíciu, ktorá nadväzuje na predchádzajúce dýchanie, takže ak ste si nepozreli video s dýchaním, tak sa k nemu vráťte a pozrite si ho v popise. Poďme na bočnú pozíciu, ktorú budeme mať ako alternatívu. Pozícia vychádza z vývojovej kineziológie, to znamená, všetci sme sa v nej ocitli, keď sme boli bábetka. Používame teda už aktívne dýchanie do brucha, to znamená, chrbtica musí ostať v rovine, tak ako ju má Michal. Nesmieme tým pádom spadať dole bokom, hej, ani sa veľmi odtláčať. Takže sme pekne na predlaktí, palička smeruje cez hlavu a pozdĺž chrbtice a vidíte, že nohy máme pekne rozmiestnené do stran, rozdiferencované. Treba si dať pozor na rameno, aby nám nešlo dopredu. Musí byť pekne v rovine, áno. Čiže lakeť a rameno sú peknej osy v línii aj s druhým ramenom. Už používame teda dýchanie do brucha aktívne a ideme sa pomaličky, variácia číslo 1, pretáčať na ramene a vraciame sa späť. Tak, takže hlavu si trošku napriamime a vraciame sa naspäť. Áno. Dýchame si plynulo do brucha a je dôležité, aby sme si udržali stále napriamenie trupu. Toto pekne nájdete využitie v tejto alternatíve pre rameno, hej, keďže aj veľa utekáme podobne v hernej činnosti, tak potrebujeme trošku vykompenzovať tie pohyby. A je to zároveň predispozičná pozícia na to ďalšie. Čiže prvú vec sme sa naučili. Počet opakovaní nájdete v popise videa. Poďme na druhú variantu, čiže už máme zachované dýchanie. Poďme sa zdvihnúť hore do pozície. Vidíte, že potrebujete sa oprieť kolenom do podložky. Udržať dýchanie brucha. Hlava, trup sú v predĺžení. Áno, ale držíte pozíciu. Držíte pozíciu, chrbtice a dýchate. Vrátime pomaličky naspäť. Čiže to je varianta číslo 2, ktorá je už náročnejšia a posilňujeme tu pelvifemorálne stabilizátory. To znamená, že pekne svaly, ktoré majú na starosti držať kríže pánvu v rovine a krásne vám vyrovnávajú disbalancie v rámci vašej hry, futbalu a behu a podobne. Poďme na variantu číslo 3. Spojíme si predchádzajúce dve cvičenia, to znamená, že pôjdeme sa naklopiť v ramene, pôjdeme sa dvihnúť, čo sa týka pánvy. Výborne. A pomaličky sa vrátime späť. To znamená, že ten pohyb si ťaháme cez bedrové stabilizátory. Tak. A musíte udržať trup pekne v rovine, áno? Nesmiete sa úplne rozdeliť, že potom vám ujde, že sa zhrbíte, podobne. Musíte udržať túto rovinu, dýchať si do brucha a potom sa vlastne cez to bedro vy chcete len preváliť a zdvihnúť do pohybu. To je veľmi dôležité. Skúsime si to ešte ukázať tým špatným spôsobom, to znamená, Michal, iba sa zdvihneme odtiaľto hore. Áno, vidíte, že tu nedošlo k tomu preguleniu, to znamená, vy si ten sval cvičíte, ale trošku v špatnom slede, hej. Čiže vy musíte ísť pomaličky na tom bedre z dola, pretočiť sa a potom sa vrátime, hej. Čiže ešte raz, pretočiť sa v ramene, v bedre, hore a vrátime sa naspäť. Tak, dobre. Tu ešte pekne Michal ukázal, že nesmieme padať v ramene, v lakti, čiže ten lakeť kľudne môže byť trošku nižšie, aby sme tu mali krásnu rovinu. A ešte si to raz ukážeme. Tak, čiže bežne vykompenzovaný pohyb, čo sa týka hry. A vrátime sa späť. Cvičenie robíme na obi dve strany. Áno. A dôležité je znova to dýchanie, takže kľudne v popise si nájdete podrobné informácie. A ak ste si niečo zabudli, nepozreli, vráťte sa k tomu späť, pretože tie kroky nadväzujú na seba a sú veľmi, veľmi dôležité. Prevedenie cvičenia je na bočnej pozícii. Začneme tým, že dáme sa do pozície, ruku vyložíme na pánvu a začneme cvičením. Dýchame do brucha aktívne a prevalujeme sa na ramennom klobe. Vrátime sa vždycky len do neutrálu, to znamená, keď sa vraciame dopredu hrudníkom, rameno nesmie trčať. Tak ako to Michal robí. Vždycky je dôležitý rovnaký počet na obe strany. Prejdeme na druhú variáciu.
Tak, čiže dostaneme sa do pohybu rovnakým spôsobom. Preválením cez rameno a cez bedro, to je to, čo, o čo nám ide. A len držíme v pozícii rovnaký počet sekúnd na obe strany. Dýchame do brucha. Dáte si pozor, aby sa vám zverenci neprehýbali v krížoch alebo nevyhrbovali, tak ako je to vo videu. A oddychneme si. Tretia varianta. Prejdeme preválením cez bedro, cez rameno, zdvihneme sa hore. A vrátime sa späť. Čiže túto pozíciu budete veľmi vnímať v bedre. Stabilizátorov bedra, to znamená vonkajší stehenný sval. A je to prechodová pozícia vo vývojovej kineziológii. Znova dodržíme rovnaký počet opakovaní na obe strany. Výborne. Toto cvičenie je výbornou kompenzáciou alebo variantou ako náhrada z cvičení FIFA 11+, kde je bočný plank, čiže side plank, a môžete prechádzať v tejto variácii, kde budete mať nastavenie trupu, aby ste sa neohýbali v krížoch a budete rovnejší, hej, takže prejdete do krajšej aktivácie svalov. Ďakujem, ak sa vám páčilo video, pokračujte v tom slede ďalej.